Tak no, jasné, že po tej dlhej ceste sme sa obávali začiatku a teda sme mali radosne veľmi dobrý. Prvá tretina bola na našej strane vynikajúca, mali sme pohyb, dostali sme sa do dvojgolového vedenia. Škoda druhej tretiny, super zvyšil obrátky, mali sme tam vyučenia, prečíslenia, super vyrovnal. Ale aj tak nakoniec sme prišli do vedenia. Tretia tretina, myslím si, že sme stratili bod, lebo sme to držali dobre na dištanc. Práve naopak, mali sme tam nejaké kontry, nejaké šance, ale prišla vydielaná chyba na modrej, stratili sme puk, super to využil, trestné strieľanie bolo z toho, bola remiza, takže musíme byť radi s dvomi bodmi, ale už keď bol ten blíži za koniec zápasu, tak sme verili a mohli sme mať 3, škoda, tak sme radi za 2. No už tradične úvod zápasu nám nevyšiel, hneď v prvej minúte sme inkasovali. A ako aj mnohokrát záver prvej tretiny 2-0, je super. No trošku sme si nejaké veci vysvetlili po prvej tretine. Zvyšili sme obrátky, sme sa snažili viac napadať supera a samozrejme ísť do faulov, aby nám nohy išli, to sa nám aj podarilo. Zrovnať, no super nám zase rozskočilo jeden gól. Tak v záverečnej tretine sme dali do toho všetko proste. Buď to vyjde, nevyjde, podarilo sa, po chybe supera. Niektoré momenty Vlado Grosár nám veľmi pomohol. Super sa dostal do šanci po našich chybách. Predĺženie a hlavne tie penalty, to je vabank. Netrafili sme sa do mien možná, ale vzhľadom na vývoj zápasu môžeme vyhrať aj do bodu. Na pána Staša, často sa stáva, že Humene stráca vedenie a potom to doťahuje. Mohli si mať oveľa viac bodov, tak to si možno aj sami komplikujete ten boj o play-off. Aký je váš názor? No, môj názor je, my nemáme také skúsené mužstvo. Vlastne sme ho poskladali až na jednu peťku, všetko noví hráči. Máme mladých hráčov, ktorí sa nechajú strhnúť vývojom hry, buď faulujú, alebo proste nedodržia tie veci, ktoré majú a z toho plynú tie góly a samozrejme aj straty tých bodov. No, my sme to rátali, samozrejme veľa bodov sme stratili, dá sa povedať, v takých situáciách, ktoré sme mali zvládnuť. Do obrany pribudli Kanaďan Bully a Rus Serov, ako sa zatiaľ javia. Samozrejme, je to krátky čas na hodnotenie, ale nejaký ten prvotný obraz o nich? Tak Mark absolvoval 2 tréningy, proste zmena posun časový, samozrejme cesta lietadlom. Dá sa povedať, že odohral štandard, čo sme od neho očakávali. Mal prehrať, možno niektorí naši hráči ani vôbec nečakajú také prihrávky, proste do priestoru a také proste hokejové veci, ktoré doniesol, ja si myslím, že to bude len vylepšovať a hráči si zvyknú na seba. Čo sa týka Serova, tiež odohral svoje, proste sú to aj keď mladí chlapci, je vidieť, že sú z hokejových krajín a že sú to veľké talenty. Ďakujem, ak môžeme ešte na vás, pán Chorta, aj dve otázky. Jedna sa týka zdravotného stavu Alexandra Hvizdoša. Myslím, že bol nutený ísť do nemocnice. Ja čakám. Viem, že bolo tam podozrenia nejaké, že prasnú alebo zlomené rebro a by mu to neprepichlo nejaké pľúca alebo nejaký orgán. Ja si myslím, že podľa mojich zdravotníckych skúseností a podľa mojej zranenej operácie, že bude mať niečo s medzirebrovým svalom, ale išlo na CT-čko, čakáme, kedy sa vráti. Takže uvidíme, ale vyzerá to, že bude asi mimo dlhšie. A posledná otázka, do vášho týmu nedávno prišiel obranca Karol Korím, takisto aj Stránsky. Sú ešte na obzore nejaké posily do Topolčian, ktoré majú tie vysoké ambície a 15. február je za dverami? Áno. Máme nejaké mená, teraz rozmýšľame, či sa trafí do tých mien, či nie, či treba niečo robiť, či nie. My čakáme hlavne na návrat Kalináča, čo je ako jeden top hráč tejto ligy. Aj keď ten prvý útok nám funguje, alebo ten Tomčák ho perfektne podzranený, perfektne ho zastal, takže čakáme na Kalináča, že sa nám vráti sa na Danišovský a priznám sa, že máme v talóne 3 mená, zajtra budeme múdrejší. Včera sme to riešili a nedali sme si čas nejak deadline na zajtra do piatku, aby aj tí hráči, keby náhodou chceli niekoho vymeniť, tak aby mali čas ešte do 15. poriešiť svoje veci. A úplne záverečná otázka, Adam Romančík, ideálny sparing partner.
brankára Juraj Hala. Uvidíme. Chcem sa pýtať ešte jednu otázočku pre obok trénerov. Vo vzájomných stretnutiach stále vyšli lepšie hostia, čiže na Topolčianskom rade vyhrávali Humenčania, na Humenskom rade vyhrávali Topolčanci. V podstate prvý bod pre domáci tým, keď to zoberieme do vzájomných zápasov, takže ako hodnotíte to, že hostiom sa vo vzájomných zápasoch viac darí vo vašich prípadoch? Alebo respektíve, že neplatí môj dom, môj hrad vo vašich zápasoch. Tak. A hostia. My sme odohrali asi najlepšie zápasy z Humenčania, alebo Humenčania odohrali dobré zápasy a my sme odohrali špatné zápasy z nášho pohľadu. Čo sme hrali doma, kde prvý zápas bol o tom všetkom, tak sme boli nepripravení, úplne rozsypaní a to Humenné využilo. Druhý zápas sme prehrali 2-0, sme sa dotiali na 2-2, Humenné využilo potom tuším na 3-2 doražku a do prázdne brány. Takže takisto áno, a tu sa nám hrá lepšie. To vidieť od prvého stretania, že tu sme tak uvoľnejší, neviem či atmosféra, či tá cesta praví niečo, ale Doma sa z Humenné trápime a Humenné je vždy také pripravenejšie a my sme tak, neviem, prvý zápas je rátal, lebo to bolo fakt, to sme sa tam zložili 3 dní, Humenné to využilo, ako aj oni sa určite zložili 3 dní, ale bohužiaľ boli pripravenejší asi lepšie ten daný moment a ten druhý zápas, to už nemali vyhrať, ale sme to nezvládli, takže sme radi, že sme to aspoň si vrátili tú Humennú späť. Nech sa páči, no ja som myslel, že kolega pochváli, že ak máme dobrý ľad. Máte, aj svetlo, aj ľad, aj všetko. Proste, že pochváli, no ale tak to je štýl, každé mužstvo má svoj rukopis a aj nám doma chlapci hrajú pod tlakom, proste domáce prostredie každé vyhrať, sú pod tlakom a som rád, že máme aj mladých hráčov, ktorí veľa toho nemajú odohrané v prvej líge, takže ja som rád, treba si, že dneska sme aspoň bodovali, lebo už to vyzeralo hrozivo. Super, máme ešte ďalšie šance, ktoré sú rád, že Vlado Grosár vyriešil a môžu byť radi za ten bod. Historicky vo vašich zápasoch, keď to sa bude predávať. Ale tak ja som rád, že sme pluse s Topolčanami. Favorit súťaže, je jeden z favoritov. Ale je to pravda, musím povedať, keď takto vidím celkovo ako hráckého objektívu, tak je to také hokejové, také rýchlejšie, také príhravky, tu tá vlády naozaj robí to všetko. Keď človek ide niekde, neviem, nechcem hovoriť, mesta alebo štadióny, ale prípada mi tu také, že tie príhravky lietajú celkom také hokejové, že mi tu prípada, že asi to bude ľadom mať, dobrú mekú vodu mať asi. Zmekčovalo. Zmekčovalo asi. Ďakujem pekne.